Počul som, že Lexus RCF je jedno z najzábavnejších aut svojej kategórie. Vraj je ľahko ovládateľný a doslova sám driftuje. Idem zistiť, či aj polovičný šofér zvládne kontrolovaný šmik. Tak tu budem driftovať ľavou zadnou. Vlastne ľavou stranou mám k dispozícii ľavé oko, ľavú ruku, ľavú nohu. Akurát pravú nohu možno využijem na prepínanie režimov. Všetci tvrdia, že v tom absolútne športovom režime s vypnutou stabilizáciou sa dá ľahko driftovať, čiže šport plus. To nádherne ostré na plynový pedál. No padla to má pod volantom takéto, no to bude trošku problém, ale nejak to možno zvládnem. Čaká ma 477 koní, 530 Nm, veľké brzdy a auto dvoch tvárí s 5-litrovým 8-valcom. V interiéri vyzerá veľmi krotké a neškodné. A čo mi vyhovuje, má 8-stupňovú automatickú prevodovku. Aby som to mal ľahšie, tak mám prevodovku v automatickom režime. A som zvedavý, že... To není možné, toto auto! Zle sa mi s tým šoféruje, ale to zrovnávanie bolo ťažšie, ale je to asi jedno z najovládateľnejších aut. Ruky nemám v takej pohotovosti, ako by som si chcel predstaviť, a bolí ma trošku klb. Napriek fyzickému handicapu sa mi podarilo premiérový šmik zvládnuť. Najhoršie bolo ľavou nohou ovládať plynový pedál. Nemal som šancu preklopiť jeden šmik do druhého a o to v tomto prípade išlo. Tak som skúsil radiť manuálne ľavou rukou, ale to sa neukázalo ako dobrý nápad. No, musím to mať v automate. A ten zadný diferenciál funguje úplne úžasne. Odistený Lexus RCF som sa učil postupne ovládať, ale auto občas ovládalo mňa. Akurát úvodná zákruta nám už spoločne celkom išla. Ideme ten nájazd. Do toho driftu, to je pekné. To je pekné, ale to preklopenie nezvládnem s automatom. Ťažko s tým plynovým pedálom a s brzdou je to... Som to prehnal. Po treťom prejazde prišli prvé neúspechy a vďaka nepodareným šmikom som zistil, že nemám zakryté pravé oko. A teda vlastne podvádzam. Dobre, takže dvojka. Ešte, že bola zákruta doľava a ľavé oko som mal voľné. Normálne sa mi zdalo, že priestorové videnie mi nechýba. Krásne, krásne to ide. Keď si chytím ten drift... Dokonca som aj auto prvýkrát preklopil. Je tu prvé zistenie. Ak nevidíte priestor a vzdialenosť, robíte čoraz širšiu stopu, zvyšujete rýchlosť a to driftu prospieva. Rýchlosť a odvaha mi chýbala k prehodeniu šmiku.
Naproti akejkoľvek logike sa zdalo, že to začína fungovať lepšie. Ale nefungovalo. Ja sa snažím. Prestalo sa dariť a orientácia v priestore sa zhoršovala. Bez ruky aj nohy to ide, ale bez oka ťažko. Teraz to nevyšlo hold. Sice s handicapom, ale urobil som niečo, za čo sa veľmi hanbím. Po očistení okruhu aj auta od kilogramov štrku prišiel čas robiť veci normálne a ukázať, čo v tom aute vlastne je. Skúsim tam dať nejakú obvodovú rýchlosť. Plnou pohyblivosťou a istým zrakom som začal v športovom režime ESP. Toto je presne pre víkendových jazdcov. Stabilizačný systém v režime okruhovej jazdy povolí ľahký driftík, ale vás podrží na ceste. Potom môžete pritvrdiť na slalomový režim, ten pustí viac. Ale začne to byť nuda. A tak vypnete všetky zábrany a idete na to. Tak teraz je Lexus RCF predo mnou odhalený v plnej nahote. Vždy sa vám snažíme ukazovať tie drifty také, aké sú. Nie nejaký nastrihaný myšmaš, ale že vlastne zákruta, ako sa dá prejsť kontinuálne šmikom. Možno by to chcelo tú trojku, ja to skúsim teraz tou trojkou. Pozrite, čo robí tých 470 koní. Trojka. Áno, áno, v tejto chvíli. Ale už si rozumieme s tým Lexusom. Už sa ho nebojím pustiť. Teraz, keď sú prehriaté tie gumy, to normálne na trojke to... Teraz tých pár driftov bolo treba, aby sme si zvykli a už si to RCF-ko ťahám. Pokiaľ potrebujem prehodenia, sa nebojím. Jej, toto je... Teraz na vás nehrám nič. Opúšťam Slovakia Ring s poznaním, že RCF je jedno úžasné auto. Ak ste takí ako ja, že si ho nemôžete kúpiť, tak vám prajem, aby ste si ho aspoň raz v živote vyskúšali.